OK, takže čaute lidi, vítam nás pri prvom videi mojom. Moje meno je Peter. Dúfam, že vám nebude vadiť, že trošku mi hočí počítať, že to sa fakt ospravedlňujem. Ale nemalo by to robiť až také problémy, dúfam. No, takže keď už chceme napríklad vám nejde Minecraft, alebo napríklad Counter-Strike 1.6, tak určite si treba aktualizovať ovládače, alebo keď to nepôjde tak ja vám stiahnete si toto. Pôjdete na Nvidia originál stránku, tam si nájdete svoju grafickú kartu a vlastne dáte ju stiahnuť. Potom vám nainštaluje sa toto a dáte aktualizovať komponenty. A ono vám to aktualizuje a malo by to podľa mňa ísť. No takže keď ste si už dlho proste nejaké 2-3 roky neupgradeovali grafickú kartu, tak tu máte návod. No takže ideme na štart. Toto má pretlačítko, to dúfam, že viete. Ideme na počítač. Ja si to prenesem z druhého monitora. OK. Takže dáme si vlastnosti systému. A tu vidíte vlastne svoje komponenty na to, že dúfam, že nie ste až taký hlúpi. No ako v tomto prípade ja nemám bohvie čo za počítač, že mám AMD Athlon 64 dual core dvojjadrový procesor 2,6 GHz. Mám 4 GB RAM, ale tak mne to stačí. Tu máte hlavný ovládací panel a pod tým hneď máte správce zařízení. Dáte správce zariadení, kliknite na to a malo by sa vám to otvoriť. V prípade, keď natáčam, tak to je trošku pomalšie, za to fakt sorry. Takže tu sa vám otvorí takáto tabulka a v nej máte svoje adaptéry, proste procesor, všetko, USBčka, zvuk, systémové zariadenia, proste hocičo. Ale my sa zameráme na grafické adaptéry. Takže otvoríme si to. V tomto prípade mám Nvidia GeForce 8400 GS. Mne to bohate stačí zatiaľ, ale budem si kupovať novú. Sice to tiež nebude bohviečo, ale do tohto počítača sa to ani nemusí dávať. Až také dielo. No, takže klikneme na to pravý. A tu máme aktualizácie software ovládača. No, my určite nedáme, že zakázať alebo odinštalovať. My si dáme vlastnosti. Tu sa nám otvorí taká tabulka a máte tu, že obecné, ovládač, podrobnosti, prostriedky. Tak vlastne my pôjdeme na ovládač. A tu máte aktualizovať ovládač. Vlastne vám to aktualizuje ovládač grafickej karty a možno, že vám na tom pôjdu hry, ktoré vám predtým nešli, napríklad Minecraft, že Crash Report alebo také dačo. A keby vám to aj tak nejde, tak treba si stiahnuť z Nvidia toto a vlastne to 100% pôjde, lebo ja som mal ten istý problém. A zatiaľ nemám žiadny problém a natáčam cez Bandicam, tak poďme ku tomu. Ups, to som nechcel. No ale takže dáme sa vlastnosti a tu máme aktualizovať ovládač. A ja to už vlastne nebudem dávať, lebo vlastne vám to ukážem. A tu máte dve takéto štlačeky, obdĺžniky. A vy si dáte vyhľadať automaticky aktualizovaný software ovládača. Takže kliknete na to, vyhľadávaj sa software, vám to bude stiahovať, ak ste to dlho neupgradeovali a nevedeli ste jak. Tak ja už to mám aktualizované, tak to môžem zavrieť, aj toto. No a keď sa vám videjko páčilo, tak dajte like, odber, subscribe. Za to vám veľmi ďakujem. Dúfam, že vám nevadí tento hukot vedľa mňa počítača, za to sa fakt ospravedlňujem. Ale dúfam, že budem to môcť vydať, ale keď hej, tak určite to bude na YouTube. No tak ja sa s vami lúčim. Čaute.